ty čítania okrem nejakej dejovej línii majú jeden taký charakter takého niečoho, čo v kresťanskom svete, alebo nechcem povedať, že v nejakom svete náboženskom alebo politickom, kresťanskom, ale v takom tom duchovnom svete je dobre nejako nadobudnúť, naučiť sa alebo získať. Je to postoj, ktorý veľmi dobre vyjadrujú tie čítania so žalmom. A v evanjeliu je povedané, že keď ten postoj nenadobudneme, tak čo sa nám stane? Pánovi nášu Bohu pristane spravodlivosť a nám zahambená tvár. Bože, pohania vrhli do tvojho dedičstva, poškodili tvoj svätý chrám a levu zem, obrátili národy mŕtvoly tvojich služobníkov, dali za pokrm vtákom lietavým a divej zveri dávali tela tvojich svätých. Je to postoj kajúcnosti, ktorý sa prejavuje tak, že pre slávu svojho mena nám pomôž, Bože, naša spása, vyslobod nás pre svoje meno, odpusť nám hriechy, že človek seba vidí v pravde, a Boha vyvyšuje, zvelebuje alebo oslavuje. Totiž, ak seba vidíme v pravde, tak my vidíme v pravde tú svoju biedu a teraz, ako, že tie čítania neostanú iba pri tom, že seba budem nejako zatracovať do pekla alebo budem seba nad sebou zlomím palicu, ale nad svoju biedu oslávim Boha. To je postoj kajúcnosti. Osláviť Boha preto, lebo vidím svoju biedu. A aby som v tej biede neostal, nejako sa neusužoval, nemal tu sebalútosť, nemal nejaké emócie, ktoré ma v podstate len zatracujú, ktoré ma nič nerobia, iba potvrdzujú moju zatratenosť, tak oslavím Boha. Oslavou Boha sa iným spôsobom rozlíva Božia prítomnosť. No a keď sa rozlieva Božia prítomnosť, tak proste prichádza to milosrdenstvo. To je postoj kajúcnosti. Je to samozrejme pokora, aby som v pravde seba nejakým spôsobom pokoril pred Pánom. Lebo to sú dve veci. Že viete, že čo my oslavujeme v živote v podstate? Koho my oslavujeme? Hej, že koho čo? Seba? Tak to je ego, hej, to je ego, to je proste... To je proste dnešná doba, ktorá oslaví seba samého. Oslavujeme svoje potomstvo, oslavujeme, ako keby vyvyšujeme, hej, alebo priority, dávame im prioritu. Dávame im takú tú veľkosť, že oni nám majú dať život. Oni nám majú dať ako keby to niečo. Hej, dávame ich tak vysoko, všetko, všeličo možné dávame tak vysoko, že z toho sa... nám uvoľní život, alebo toho sa rozlie do nášho života život. Ale z toho sa život nevyleje, z toho sa vyleje len to, že my z toho proste žijeme, alebo proste potrebujeme z niečoho žiť. Ale ak sa má naozaj ten život vyliať z niečoho, tak to je naozaj, ako keby, viete, ak my niečo vyvýšime a bolo vyvýšené nad nás, tak tým viac to bude vyvýšené, čím viac sa pokoríme. Preto je tu tá bieda človeka dobrá, aby som sa ja pokoril skrze tú vlastnú biedu, lebo je to aj pravda o mne. To, čo ja niekedy poviem, že aký sme my hlúpi v porovnaní s démonmi, aký sme my hlúpi pre svoje poškodné počatie, aký sme my strašní. Že to je strašné, aký sme. To je zlé, to je hrozné, to je otras, to je strašné. A to je dobré mať tento pojem nie preto, aby sme útočili na seba alebo nejakým spôsobom sa dehonestovali, ale v zápetí, aby sme pochopili, že toto sme, to čo sme si urodali v porovnaní s pánom Máriou, že to už nedá povedať, v porovnaní s tým neskutočným Božím milosrdenstvom alebo s tými Božími vlastnosťami alebo s tou svetosťou alebo s tou rajskou skutočnosťou, ktorá nám patrila a ktorú sme stratili a ktorú nenesieme. Ale my sa chceme do toho navrátiť a my sa presne navrátime do toho tým, že seba pokorím v takej pravde, neumelo. Hej, neumelo. To bolo aj tak povedané, zabudni na hriechy našich otcov. Príď nám čím skôr ústretiť so svojím milosrdenstvom, sme veľmi ubohí. To sú krásne, pokorné slova žalmistu, ktorý ale nakoniec
pre slávu svojho mena oslavuje pána. Tam je tá oslavnosť. Oslavnosť pána prichádza aj preto, lebo máme na to pokoru. Viete, kde ľudia neoslavujú pána? Nielen tam, kde nie sú na to vychovaní, lebo v katolíckej cirkvi sme vychovaní na nejaké uctievanie, kláňanie, ale už slabšie sme vychovaní na oslavu, oslavnosť. Že oslavujeme pána. Tá oslava, že spievame pánovi na slávu, to sme už slabšie vychovaní. Ja sa to snažím cez tie moderované adorácie dávať, už teraz menej v Pravenci, hlavne v Nedožeroch, Brezanoch, hej, kde Andrej hrá. To je tá oslava, že spievate pánovi na slávu, hej, a vtedy v podstate, to je spôsob, jeden zo spôsobov modlitby, jeden z duchovných prostriedkov, oslavovať pána, hej, že oslavovať. Jeden je kláňať, je jedna vec, uctievať v zmysle kláňania a uctievať v zmysle oslavnosti. Oslavnosť je ďalšia skutočnosť, hej. A tá oslavnosť naozaj môže byť niekedy nami nebraná pre nepokoru. Nemáme na to pokoru. Tá chyba pokora. Jednoznačne chyba pokora. To je jednoducho. Poprvé, že to nechcem, že to pre mňa cudzie, to je pokora. To je pokora chýba. Tam nie je pokora. A po druhé, tomu nerozumiem, ale to je zase pokora. Rozumiem, to je zase pokora. Lebo ja nejakým veciam nerozumiem, aj keď som dlho v cirkvi a ponúkajú sa mi a ich odmietnem, no tak to je o pokore. To je pokora. Hej, lebo aby som jednoducho robil nejaké veci, ktoré mi nie sú vlastné, tak oni si vyžadujú veľa pokory, alebo aby som išiel do nejakej cudzej krajiny, ktorá mi nie je vlastná, ale je Božia. A nie mi vlastná, tak to je stále len pokora. To je o tom. Lebo ma to stojí to, že ja tam nie som dobrý. Ja tam nie som ten, ktorý je v tom doma, ktorý je v tom vycibrený a tak ďalej. Hej, ale som v tom taký teliatko. Také tela, také nemluvňa, hej, také duchovné nemluvňa. Ale v podstate v tom duchovnom svete, ak človek nadobúda, tak nadobúda aj preto, lebo vie byť nemluvňa, teda vie byť to, ktoré ide do takej cudzej krajiny alebo cudzých skutočností. Ak je to oslavnosť, nemusí to byť, hej, oslavujem pána, hej, tá oslavnosť v srdci, ona môže byť aj v srdci, hej, tá oslavnosť, ako oslavujeme pána, spievame pánovi na slávu. Môžeme to perami, keď sme niekde sami. Ja len hovorím, že kde to my máme v tej našej duchovnej praxi nejakej spoločnej. Ale tá oslavosť, spievať pánovi na slávu, alebo pána oslavovať, je môže byť ako jeden z druhov modlitieb. Hej, tých modlitieb je veľa, ktoré máme a ktorým nejakým spôsobom k pánovi vysielame. A jeden z druhov modlitieb, ktorý by sa nemali opomínať, je oslavnosť. Oslavať, pretože pri tej oslavnosti seba pokorím, pána vyvýším, sa z tej vyvýšenosti pána proste na mňa dávajú také veci, je to veľmi milosrdné, čo sa potom na mňa dáva, to obrovské milosrdenstvo, čo sa na mňa vylieva z tej oslavnosti a oslavím preto, lebo som sa pokoril. Hej. Nie, že som sa niečomu vyučil, to už je druhoradé, prvoradé tam vždy pokora. Lebo ja tu vidím, či už to prorok Baruch. Proroci boli dobrí, viete, v kajúcnosti boli vždy najlepší proroci. Kto vám vie vyučiť kajúcnosti, pokáňu sú vždy proroci, vždy to robili, sú v tom najlepší. Apoštoli sú niečom dobrí, pastieri sú niečom, ale proroci sú veľmi dobrí, ako získať pokáňe, kajúcnosť. V tomto sú jednoducho top one, vedia to najlepšie, proste majú na to talent od pána, majú na to srdce, sú tí, ktorí to aj vedia robiť. Proroci nemusia byť málo hriešní, byť, ja neviem, Jonáš, ale oni vedia byť kajúcni. Oni sa vedia kajať. A oni poznajú tie mechanizmy kajúcnosti. Toto im dáva ten Boží šat. Nie, že sú dobrí, ale pretože sa vedia fantasticky kajať. Hej? Že je to na ich srdci dosť vlastné, tá kajúcnosť. Ale aj preto, lebo vedia oslavovať pána. Vedia vyvyšovať pána, vedia ho oslavovať. Je im vlastné, aby pán bol oslavovaný. Je im to vlastné. Je im to cudzie. Hej, že to už to prorocké, hej, ten pohľad na pána robí veľa, lebo viete, ono to pastierské, čo nie je zle, len tak zaznieva z tých úst, ale hlavne, aby sme boli ľudia, ale musíme byť ľudskí, ne, aby sme boli Boží, rozumiete, toto vôbec nie je prorocké, toto je absolútne pastierské. Ale to prorocké je proste také, že musíme sa kajať,
že musíme sa pokoriť, musíme pána vyvýšiť. To je presne, že človeka dávate, lebo poďte, ten pastier povie, že aby, a musíme hlavne ľudský byť, tú ľudskú stránku dá do popredia. A zase ten prorok povie, že musíme sa ponížiť a musíme pána vyvýšiť, tú Božiu stránku dá do popredia. Ja nehovorím, že to pastierské je zlé, ja len hovorím, čo je potrebné na kajúcnosť. V tej kajúcnosti je potrebná pokora. To je aj pre prijatie Božieho milosrdenstva je potrebná pokora. Čím bude väčšia pokora, tým budem viac omilostený. Hej, čím väčšia pokora, tým viac požehnaný, lebo budem viacej omilostený. Hej, čiže to je o tom, ono to není ani o tom, že aké hriechy som spáchal, alebo čo som neurobil. Ono je o tom, aký šat kajúcnosti som našiel, objavil. Ono je to o tom. To je o tom. Hej, boli tí, ktorí sa vedeli neskutočne kajať. Neskutočne kajať. Hej, to bolo král Dávid. Proste to je neskutočná pokora. Čo on predvedol ako kráľ. Ako kráľ, ako panovník. Viete, toto ľuďom dneska strašne chýba pokora, že ľudia im niečo aj trošku, ako keby, že v tom Božom zarezonuje, že im zarezonuje, alebo aj nám niekedy niečo aj zarezonuje, ale v zápäti tam není už pokora a tí ľudia už nejdú ďalej, lebo by sa museli už kajať, ak by išli ďalej. Oni ostávali na nejakej rovine rezonancie, že im niečo rezonuje, ale oni nejdú ďalej, lebo tam chýba proste pokora. A oni sa už nevedia kajať, pretože nemajú na to pokoru, aby sa kajali, ale to môže platiť aj od nás, že nejdeme ďalej, lebo už tam chýba pokora, aby som sa viacej kajal. Aby som si viac stiahol to Božie milosrdenstvo. Proste oslavou pána my stiahujeme Božie milosrdenstvo, lebo my Božie milosrdenstvo musíme nejako uveriť a na to je nejaká duchovná prax, ktorú používame. A jedna z tých duchovných praxí, aby som uveril, aby sa to na mňa dalo, rozlialo, že toho Božie milosrdenstva je dosť, len ja si ho musím stiahnuť. Ja si ho musím nejako do neho dostať. Je proste táto oslavnosť, ale ktorá si vyžaduje pokoru. Hej, tak to. To je to, čo sa nám dostáva, hej, čo sa nám dáva a nadobúdame. No a toto Ježiš hovorí, že beda ti Korozajn, beda ti Becajda. Mi sa nekajalo. Že, a dostalo si výzvy. Viete, ono je, výzva je presne to, že ľudia uvidia niečo Božie aj živé. Možno sa toho zláknú, ich to vyplaší, že Boh je až taký živý. Možno ich to v dobrom zatrasie, v dobrom, nie v zlom. A teraz čo ďalej? A to sú presne tie zázraky, ktoré sa diali v Korozajne a Betsaide. A nie v tom Sidonie či Týre, kde hovorí Boh, že tam sa nediali žiadne zázraky, len prišla tam asi nejaká pohroma pre zlo. No a boli miesta, kde Boh urobil zázraky, kde proste zjavil svoju moc, zjavil svoju božskosť, zvrchovanosť, zjavil. A tí ľudia to videli. A niektorí sa toho zlákli a chceli ho zrušiť, aby to nerobil, chceli ho vyhnať. Ako keď dneska sa prejaví alebo uísť, je veľmi Boh, keď sa prejaví, bude zjavný ten Boh, tak presne to isté budú robiť ľudia, že budú chcieť, aby to nebolo. Alebo utiec od toho, alebo dehonestovať, alebo označiť to za démonické, alebo proste, lebo sa veľmi zjavil Boh, lebo sa veľmi prejavil. On sa môže veľmi prezentovať, Boh, keď chce. A aj priestor sa mu dá, on sa môže veľmi, veľmi manifestovať. Je to taká manifestácia Boha. A tedy je to, tedy je to nie také, že keby sme zvyknutí na taký light, alebo sme zvyknutí na také, že niečo náboženské a Boh sa manifestuje, tak to nás vyplaší. Alebo to ľuďmi zatrasí, že áno, že wow, dobre, hej, že začne sa ich to aj dotýkať a pociťujú z toho aj ovocie, ale v zápäti to vychladne, lebo už není kajúcnosť. A toto je to, že vy môžete niekedy evangelizovať a je to silné, niekedy, hej, tie evangelizácie, keď sa na ne pripravíte, robíte to a tak ďalej, je to silné s birmovancami a tak ďalej, je to byť silné. Oni to majú ťažké, tá mladá generácia, tie mladá generácia nemá ešte odžité, no. To je ešte taká iná rovina trošku, to nemôžeme na nich to dávať veľmi ako nejakú vzorku, pretože tam, ak sa niečo uchytí, vďaka Bohu, ak sa niečo uchytí,
možno nejaké percento, dve sa uchytí z tých mladých. Moja skúsenosť 3, hej, sa viac sa neuchytí. Viac sa zatiaľ stratí, hej, stratí sa ako marnotratní synovia. Neznamená to, že nebudú spasení. Znamená to, že budú stratení v nejakých ideách sveta, ako ich niekedy krmil komunizmus mladých, tak teraz ich ten neomarxizmus, teda to extrémne liberálne krmi. Oni sa v tom stratia. Oni sa v tom stratia. To im slúbuje šťastie, lebo vždy vám slúbuje šťastie, každý vám slúbuje šťastie. Aj komunizmus vám slúboval šťastie, blaho. Aj tí extrémni liberáli, oni im slúbuje šťastie, blaho. Priťahuje ťa rovnaké pohlavie, tak si uží, rozumiete, že tak maj šťastie, tak si to neodoprí. Neodoprí si šťastie, hej, že všetci vám ponúkajú šťastie, všetci. Aj Boh vám ponúka šťastie, aj Boh. A to čomu uveria aj tí mladí? Čomu uveria? Čo si myslíte, čomu uveria? Tak nejaké percento aj Bohu. Habe. Je to sila, ten extrémny liberalizm je strašne silný a on nie, že môže byť, on tu je. On tu je. On, že je, bude, on tu je. Oni sú v ňom už grilovaní. Oni sú už v ňom. Oni sú už v ňom. Ježi, keď chcete, to je také vyťahovanie z toho, ani nie v zmysle, že tí ľudia sú zlí, ale každý potrebuje radosť, každý potrebuje šťastie, viete, a keď oni v tom nachádzajú už šťastie, tak vymente im to. Vymente im to za niečo iné. Vymente im to za pána. Že zjavte im, že v pánovi je šťastie a je väčšie. To je evangelizácia, že zjavíte človeku, že je väčšie šťastie ako to, čo žije. Možno v tele a vo svete. Väčšinou šťastie hľadáme vo svete a v tele. Hej, to vo svete to je ten komunizmus a v tele to je ten extrémny liberalizmus. To je v tele, šťastie v tele. A teraz mu povedzte, že je inde. No, poďte to povedať, rozumiete, to tak, to je neskutočné. Tomu mladému človeku hovorí, to je strašné. Akože to je, lebo to už je, to nie, že bude. Akože to je ťažké, to je... To je, och, hej, že, hej, to je také. Také, ako nie, že by ste nechceli hovoriť o Bohu a tých veciach v skutočnosti, ale vy narážate na tom, kde on už to šťastie žije. Nie, že si vyberá, on tam už je, on tam už je. A do akých rozmerov sa tam dostane, no tak ja neviem. To už závisí, je to aj individuálne. A... No a toto je tá práca, hej, na tých mladých, lebo a to treba robiť, lebo keď sa nebude pracovať na tých mladých, že poviete, že to nemá zmysel a to nie je pravda. To nie je pravda. Má zmysel pracovať na tých mladých. Tak potom, keď nebudete pracovať, tak to všetko skončí, ako keby, alebo drvivá, neskutočná väčšina skončí v tom extrémnom liberalizme. Nie preto, že oni to volajú extrémny liberalizmus, pretože tam našli šťastie. A oni iné nemajú. Ale oni iné nemajú. Darmo sa vy budete na nich hnievať. Ale oni potrebujú šťastie, oni potrebujú radosť z niečoho. Oni sa potrebujú z niečoho tešiť, ale oni iné nemajú ako radosť v tele. A úplne vážne, ako je. Oni nikdy v živote nenašli väčšiu radosť. Ako vy môžete povedať, že v pánovi je väčšia radosť, ale, no dobré, ale to je tvoj svet, to ja, dobre môj, dobre, ale to ja nemám, to ja nežijem, to není moje. To není moje. To som ja neobjavil. To si možno ty objavil, tak si to ži. Ale ja som objavil toto, tak mi to neber. Lebo nikto si z nás nechce zobrať šťastie. Lebo evangelizácia nepočíva v tom, že vy niečo ponúkate, ale vy niečo beriete tým ľuďom. Vy im beriete šťastie, ktoré objavili a dávate im krehké, ktoré poriadne ani neobjavili. Preto sa tí ľudia neobrátia k pánovi. Lebo sa nebudú kajať, nebudú sa obracať od... Pretože vy, oni neberú, že sa obracajú od hriechu. Neberú. Ale od šťastia. Od radosti. Od tohto. Preto hovorím, že je to ťažké, že vytrhnite, zoberte ľuďom šťastie a radosť. Zoberte mladým šťastie a radosť. Zoberte im to. Hej? Toto je to ako... To, že je to radosť alebo šťastie vrtkavé, to, že to balancuje, to, že to im všetko môže priniesť, ale to vieme my, ktorí by sme mali byť v tom zrelí. Hej, my by sme už mali byť po 40. Ja tvorím, že človek by už mal po 40-tke vyzrieť v tom, že v čom je šťastie, že už by to mal mať ako keby spracované, už by to mal mať prejdené, hej, že to už to prejdenie, že preto ja hovorím, že 40-ročných je ideálne evangelizovať, pretože im už, oni už sa s tým šťastím nasítili v tom tele, oni už zistili a oni už majú ochotu to aj meniť, väčšiu ako mladí. Preto mladých ťažko zevangelizujete,
veľmi ťažko. A to není hnev na nich. Ja si myslím, že to by sme všetci tak museli prejsť. Toto robila Ježiš. Hej, on nie, ja nevidím, že on nikdy... Ja vidím u neho, že deti, hej, to je jeden zo svetov. Wow, buďte ako deti. A potom vidím mladých, vidím jedného mladíka, ktorému povie, že zanechaj to šťastie. A čo urobí? Nezanechá to. Ja vidím jedného mladíka pri ňom, ktorého Ježiš evangelizoval, jedného jediného. Mladíka, ktorý to nezanechá. Ani Ježiš to neho nezanechal. Ježiš sám je dokázal vymeniť šťastie mladíka za šťastie, ktoré bolo v ňom. Nič nedokázal. No. Je to realita, že to je akože proste trošku také. To je mizivé percento. To je mizivé. To si môžeme myslieť. To si len myslíme, ale tá pravda skutočná, bratia a sestry, je iná. To je inak. Lebo ten extrémny liberalizmus je strašne pre nich už je. Už majú. Už je. Už sa dáva, hej, z tých médií, z toho všetkého. Je v nás nielen ako ideológia, ale ako ponuka na moje šťastie, po ktorej sa už siaha. To sa už žije. A teraz dajte tam šťastie v Bohu. To je neskutočne. Viete, v tom komunizme zevangelizovať človeka bolo iné. Nechcem poznať, že ľahšie, ťažšie. To bolo iné poznačenie. Nechcem ho obhajovať. Čiže ako diabol istým spôsobom. Ale z iného ste ako keby šťastia toho človeka dávali do Božieho šťastia. Hej? Že, lebo tí ľudia žijú nejaké šťastie a vy ich dávate do Božieho. Žijú a vy ich dávate Božieho. A toto je cesta kajúcnosti. A teraz, aby sa ten človek kajal, hej, aby sa odvrátil od toho svojho šťastia, ako to je náročné pre každého jedného z nás. Z toho, čo žijem, aby som sa z toho odvrátil. Keď sú to zlé veci, ešte keď sú to aj dobré veci potom. Že najprv sú to zlé veci, potom sú to dobré veci. A pre toto je tak málo Božích ľudí. Preto to je strašne málo Božích, tých robotníkov, čo sme včera hovorili. Pre toto, lebo tam nie je tá kajúcnosť. Čiže nie je to odvracanie. Ale má to logiku teraz, že prečo to není. Nie, že tí ľudia sú zlí. Ja nikdy nehovorím, že sú zlí. Ale to je hrdinské. Zanechať šťastie vo svete a v tele a uveriť šťastiu v Ježišovi Kristovi a žiť ho a rásť v ňom. Dobre, kto už tomu uverí a rastie, no ale on sa musel aj odvrátiť od tých šťastí v tele a vo svete. To každý jeden. Hej, to nie, že nikoho sa to netýka, každého sa to týka. Môžu to byť rôzne miery a roviny, samozrejme, ale každého. Ale to už, keď tam je, tak už sa... je tam tá kvalita, no tak už dobre, už ten človek bude rásť, ale to sú mizivé percentá. To sú mizivé. A toto je to, že Boh sa vždy ponúkal a aj bude ponúkať. A toto už keď hovorím, že oslavujeme Pána a Pán, samozrejme je to pre všetkých, ale už keď sme pochopili tú hodnotu šťastia vo svete a v tele a teraz hodnotu šťastia v Pánovi, tak je to veľmi silné, ako to potom ešte viac zväčšovať to šťastie v Pánovi. A jedna z tých skutočností, ako nachádza to šťastie v Pánovi, je oslavovať Pána. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Všimnite si, keď žalm hovorí o oslave Pána, hovorí o milosrdenstve. Prečo? Lebo sa vtedy milosrdenstvo vylieva. A tak silne, že ho budeme až na veky oslavovať, že až aké je to milosrdenstvo. Včera sme si hovorili milosrdenstvo skrze Máriu. Dneska si hovorím milosrdenstvo skrze oslavnosť. Ktorá je silná, ktorá môže je dobrá, treba ju ponúkať aj mladým, aj všetkým. Mladí na to rezonujú. Akože im to dobre rezonuje, mladým to veľmi rezonuje. Mladí vám nepôjdu, teda aspoň moja skúsenosť, možno niekde, hej, moja skúsenosť, že im tak cez Máriu veľmi ťažko dám, veľmi ťažko tejto novej generácii dám cez Pána, milosrdenstvo cez Máriu, hej, to sebe dám, nám a tak ďalej. Možno niektorým, hej, ale tiež sú to skôr výnimky. Ale cez oslavnosť im dáte. Ono sa to na nich veľmi vylieva, oni to aj cítia, len potom sa dostanú do roviny rozhodnutia. Vymením šťastie toto za toto a tam sa to láme. A potom nie, a potom je už cucne ten extrémny oni a už potom je to, už to ide potom dole vodou. Hej. A možno raz sa vráti ako marnotratní synovia, ale toto je, už poviem, je to jedno, že žijem len tak, že im je to jedno. No lebo nie preto, že sú zlí, ale preto, že ten extrémny liberalizmus je tak silný, že ešte možno pred 40 rokmi tomu mladému to nebolo jedno. Mal by z toho výčitky, by sa skrýval s tým, by sa za to hanbil, mal by preto pocit viny. Dneska už nie. Dneska toto není.
Dneska je to suverénosť. Taká suverénosť je v tom. Opäť sa nebudem hnevať na tú generálu. Oni sú v tom suveréni. Pre 40 rokmi by neboli v tom suveréni. Preto robí ten extrémny liberalizmus, že už je tu roky a oni sú tom grilovaní a ten z nich urobil suverénov v tom. My to suverénie, suverénie, čo ty chceš, že ja si žijem len tak s niekým? Čo ty to vôbec riešiš? Ty ma ideš za to obviňovať. Viete, rozumiete, to ešte vám sa dostane facky. Niekedy by on mal tú pokoru alebo pokora. Tak, nebol ten extrémny liberalizmus, no. Boli iné bludy. No a ten blúd komunizmu z tých ľudí vychoval pre tento liberalizmus, zase viete. To je všetko zmysel. To je všetko demonický zmysel. To, čo vám hovorím, že démon je rozumný. On vie, ako to nastavať, aj tie ideológie, aby mal vždy masy. Aby vždy mal mladých. A tak ďalej. On to vie. Toto je jeho vychcanosť. Toto je jeho múdrosť. Toho démona, že on to vie. A on to vie 10 ročiach. On to vie v storočiach ukuť. Na nás. Nie, že na jeden deň. On to ukuje. Veľmi dobre to ukuje. A teraz to prelstidie. To proste... To, dá sa to prelstiť. Mizivé percento to aj prelstí. Hej. Ale hej, ja nehovorím, že to ľudia budú byť zatratení. Ja verím, že sa raz budú kájať. Možno po 40-ke, možno v 80-ke, možno potom, keď bude to beda už na nich padať. Hej. Preto prichádza to beda. Lebo keď sme prichádzali k tebe so zázrakmi, keď sa na teba dotýkal Boh a ty si bol pri tom, si si vybral stále šťastie, aj si chcel Božie, ale nedal si to, si si stále vybral šťastie v tele a vo svete. O tom toto je. O tom toto je. A potom prichádza to beda, choroby, hej, to sú tie choroby, beda, to sú tie choroby. Potom vojny, to beda, to sú tie beda, hej, že prečo? Pán sa ma aj dotýkal... Bolo to silné, bolo to aj živé. Ja aj viem, že to bolo aj živé. Bolo to aj veľmi oslavné. Ja viem, že to bolo oslavné. Aj tak som to nedal. Ale sú aj percenta, ktoré to dajú, hej, ktoré budú zápasiť, lebo to je potom aj zápas, viete, so šťastím v tele a vo svete a v Bohu. Lebo to je zápas, hej, keď človek mladý a tak ďalej. Čím je starší, tak tým tento zápas môže byť ľahší. Lebo poprvé, to už mám aj prebojované, ako roky v tom zápasím, lebo v čom roky zápasím, som v tom dobrý. A po druhé, mám odžité. A už ma to aj tak neláka ako mladíka, ktorý ešte nevie, ktorého láka proste ten svet a to telo, hej. Ja to už viem. Ja to už tak neláka. A čím ma to menej láka a viac ma zláka Pán, tak sa dám na Pána a Pán si ma získa, Pán si ma tým svojím aj milosrdenstvom nájde a to už potom môže do takých rovín rásť a väčších, že mňa už normálne cítim, že aké je to slabé šťastie v tele a vo svete. A do toho sa musí človek dostať. Už keď sa tam dostanem, dobre, ale aká je to cesta, aby som sa tam dostal? Už keď sa do toho dostanem a už proste mi je jasné. Len viete, mi to môže byť jasné, ale ja to môžem hovoriť tomu 15 až neviem koľko, 35-ročnému, ale on aj trošku nevie, čo mu hovorím. Lebo on to nemá vyprofilované, on to nemá prebojované, on to nemá prejdené. On má to, čo má. A teraz on aj nevie trošku, čo hovorím, aj keď vie, trošku sa ho dotýka, tak dá to. Dá sa na tú cestu. Kajúcnosti. Toto je tá cesta kajúcnosti. Hej, taká to je. A v nej je veľmi dôležité aj mladej generácii ponúkať tú oslavnosť. Áno, aj tu Máriu, aj ďalšie aspekty, ale aj tú oslavnosť, na ňu rezonuje. Každý na niečo rezonuje. My môžeme na všetko rezonovať, vďaka Bohu, keď máme tú zrelosť a rezonujeme na všetko, v čom to milosrdenstvo je. Že ja budem rezonovať aj na Máriu, ja budem rezonovať aj na oslavnosť a neviem na čo všetko, hej? Na Ducha Svätého, hej? Ale mladí musíte dať na čo oni rezonujú. Oni nerezonujú na všetko. Je to normálne. Oni nemajú zrelosť duchovnú alebo vyprofilovanosť. A to je normálne, sme nikto nemali. Hej, keď sme už vyprofilovaní v tej zrelosti, tak musíme vedieť s tým narábať. Ako? Končíme, bratia a sestry. Je tu opäť ponuka Božieho milosrdenstva. Wow. Čo viac sa nám môže ponúkať, ak k nám čím skôr ústrti so svojím milosrdenstvom. Oho, to milosrdenstvo je pre každého dostatočne stále už pripravené. To nie, že by Pán nedal, ale príď k nám a daj, Pane, aby sme si to milosrdenstvo stiahli čím skôr. Toto je realita, toto je potreba. Daj, aby sme si ho stiahli, či mladá generácia, či stredná, či najstaršia. Môžeme na to používať aj prioritne rôzne
prostriedky kľudne, ale daj, aby sme používali tie prostriedky, ktoré nám budú najvlastnejšie tak, aby sme si ho stiahli dostatočne. Amen. Čo sme sa dneska dotkli, čo je veľmi zlé na tom extrémnom liberalizme, je to, že on učí všetkých, ale hlavne mladú generáciu. Dobre, my to je trošku iné príbehy, ale mladú generáciu jednu vec, že presne to, čo som povedal na tom, že je už zle, keď niekto s niekým žije a vôbec ako keby taká automatika. Totiž, viete, obrovský rozdiel, je rozdiel, keď to vyzerá ako to isté, keď niekto hreší, pretože nič, on s tým nebojuje, pretože je to jeho životný štýl, je to jeho výber. Presne to sa znaží ten extrémny liberalizmus povedať, že ty si vyber v ten deň, na čo máš chuť. To šťastie si vyber, ktoré ti bude vyhovovať. Hej, to, na tom je postavené aj tie pohlavia, je to všetko, ono je to na tom postavené, že ak máš na to chuť, tak si to ten deň vyber. A dopraj. A zhltni. Lebo v tom je tvoje šťastie. No a to je presne ten extrémny liberalizmus, vám takto to hovorí. Hej, to nie ide o to, aby on niečo len dal na nás mimo, ale to mimo, čo je, to je preto, lebo on hľadá, aké šliaké možnosti šťastia si môžeš dopriať a na aké budeš mať chuť, tak si ich vyber a bude to normálne. Hej, uzákoňme to, dajme to, aby si nemal pocit, že robíš niečo zlé, lebo je to normálne. Maj pocit, že je to normálne, hej, že je to štandard. A keby ti niekto nehovoril, že to není normálne, tak ho tak ťa diskriminuje, alebo ho uväzníme, alebo neviem čo. Hej, dá to až do takých rovín, to som už dal do veľkých rovín. No. A oproti tomu stojí to, že viete, je rozdiel, keď ja padnem v niečom, ale som bojoval. Že nebol to môj životný štýl, ale ja som bojoval so sebou. Ja som utekal od toho, ja som sa bránil, ale som sa neobránil. Konkrétne král Dávid, hej. Alebo ja neviem, kto všetko, hej. Pretože ak prestane bojovať človek, ak prestane, nebojuje už mladá generácia a už žiaľ nebojuje, tak ona sa z nej vytvorí taká rozvláčna, taká roztečená generácia, s ktorou si môže potom robiť spoločnosť, čo chce. Lebo ona není naučená bojovať. Lebo už od mlada sa bojuje. Aj s hriechom sa bojuje. A to je nie niečo zlé, to je dokonca Božie, že ja bojujem s tými skutočnostmi, ktoré ma môžu premáhať. Na tom sú... Ja sa musím v mladosti vytrénovať. Už potom, keď budem starší a duchovne zápasiť, už potom som tými bojmi aj vycvičený, aj zušľachtený, aj viem bojovať, hej? Už potom môžem bojovať aj za druhých. Ale aby som mohol bojovať za druhých, aby som mohol bojovať s tými démonmi, lebo to sú neskutočné boje, ja som sa musel najprv niekde vycvičiť. A kde som sa vycvičil? Že som bojoval s vlastným hriechom. A ak ja nebojím s vlastným hriechom, tí ľudia nedokážu potom s ničím bojovať. A všetko ich scutne, prehltne bude mať, zmanipuluje, pretože oni budú proste, to je, ľudia, ktorí nebojujú, sú hlupáci. Lebo sú lacní, tí ľudia sú lacní. Oni sú to strašne potom lacné. Čiže ten extrém liberalizmus chce vytvoriť si mladé generáciu, lacnú generáciu, že sa s ňou dá, čo chcete, pretože ona proste je ležerná. To je taká ležernosť, hej? Robte si s ňou, čo chcete. Prečo sú ľudia také, že robte si s ňou, čo chcete? Lebo oni neboli naučení bojovať so sebou, s hriechom, s pokušením. Dokonca Boh využíva aj neskoršie veci, že on aj dopustí pokušenia, preto aby človek bojoval a tým sa zoceloval, zušľachťoval, tým sa stával proste kvalitnejším, vzácnejším, sťahoval si cez tie boje to Božie milosrdenstvo, Božie milosrdenstvo sa sťahuje aj cez boje, ktoré môžu byť prehraté, môžu byť vyhraté, hej, môže byť aj také, takže obrovský rozdiel, či ja hreším, pretože to žijem ako nič, alebo urobím hriech, pretože som bojoval a nezvládol, to je veľký rozdiel. A žiaľ, ja sa obávam túto generáciu, pretože ak už nebude bojovať ona, tak to je strašné. Čo z nej vyrastie? Aká bude? Nehovorím, že hriech človeka nemôže premôcť, nepremôže, ale ak on už nebojuje a je mu to jedno. A presne toto ponúka extrémny liberalizmus. Aby si ty už nebojoval, lebo to není dobre. Ty už nebojuj so sebou. Ty si dopraj. To, čo máš chuť. Toľko toho sa ti ponúka, je to normálne. A keby niekto išiel proti tebu, tak ťa diskriminuje a je odvecák. No, podľa mňa odvecí je nebojovať so sebou. Lebo sme tak stávaní, aby sme bojovali so sebou, bojovali s riechom, sa tak zušľachťovali. A potom možno ako starší si do ťažších a ťažších a ťažších bojov. Hej, na tom je postavené potom tie duchovné boje. Že som si ale musel už od mladá so sebou bojovať. Ak som to nerobil,
tak sa o ničom veľmi nedá hovoriť, v žiadnych duchovných bojoch sa nedá hovoriť, lebo ten človek na to nemá, on na to není vytrénovaný. On na to nemá to duchovné svalstvo, on má to vytrénovanie, že potrebujete na boj, si mi to dá duchovné svalstvo, duchovné vytrénovanie. A čo ten ležerný človek toho takto scucne? Chápete, že to je grilovanie ľudí do pekla? To je grilovanie ľudí do pekla. Ľudia, ktorí nebojujú, oni môžu padať, ale nebojujú, sú ľudia, ktorí sú pripravovaní na peklo. Ľudia, ktorí bojujú, sú pripravení na nebo, lebo nebo sa vybojuje. Ale peklo ne, o peklo nepotrebujete bojovať. O peklo sa nebojuje. O peklo sa nebojuje. To je, vy nemusíte bojovať, aby sa dostali do pekla. Vy nemusíte robiť nič. Vy si môžete dopriať šťastie, ktoré len chcete, aký deň. Toto je peklo. O nebo sa bojuje. Ak naučíme generáciu, že na nemá bojovať, tak ona sa dostane automaticky do pekla. Nie preto, že je zlá. A to je ten automaticky, si s niekým žijem a není to nič. Automaticky. To sú tie automatizmy, ktoré sú zlé. Už sme si na ne zvykli. Už sa o to nebojú. Už sa o tom ani nehovorí, ani nič. A takto sa v tichosti ľudia dostávajú do pekla. Takto sú v tichosti nasmerovaní na peklo. A tak to je. O nebo sa bojuje. Bojuje so sebou. S hriechom, s pokušením, s možnosťami a tak ďalej, ktoré môžu byť enormné, sa bojuje o nebo a takto sa vybojujú a nebo. Do neba idú ľudia zušľachtení, lebo bojovali. Možno aj prehrali, ale zase stali. Možno aj prehrali, zase vstali, ale ich to zušľachtilo. To je strašne nebezpečné na extrémnom liberalizme. Neskutočne, že takej tichosti nasmerovať ľudí do pekla a tí ľudia idú do pekla a všetko je OK. A všetko akože OK, ale iba... A oni idú len do pekla, tí ľudia. Tá mladá generácia idú len do pekla. Ona je nasmerovaná na peklo. Hej, ona to je nasmerovaná, lebo na nebo sa nasmerujete nie tým, že nemáte hriechy, ale tým, že so sebou bojujete. Na peklo, že už nebojete so sebou. Vy žijete tých štýloch, ako je, ako príde, ako vám vyhovuje. A vy sa už ani nezamýšľate, že ako by som túto situáciu vyriešil. Nedám si anuláciu manželstva. Nebudem hľadať. Viete, že tí ľudia už ani nemajú nejaké, že poďme aspoň toto riešiť. Že poďme niečo riešiť, aby sme bojovali. Hej, to sú tie boje, už keď niekto si anuluje manželstvo alebo hľadá, ako by mohol chodiť sviatostiam alebo vzýva to Božie milosrdenstvo. Tak on bojuje o to. To sú tie boje, že hoci mám komplikovaný život, veľmi spletený, ale neberiem to tak, že to je jedno, je to moja vec, ale bojujem. Hej, toto sú tie boje. A keď sa ľudia na všetko vykašľú, lebo mi to tak vyhovuje, tak to je presne nasmerené na peklo, alebo pre peklo sa nerobí nič. A o nebo sa bojuje. Hej, toto je ten rozdiel. Ak nenaučíme ľudí bojovať, tak oni sa nemajú ako dostať do neba. Lebo o nebo sa musí každý bojovať. Hej, tým srdcom a tým všetkým. A všetko bude len dobré a všetko je v pohode. A všetko je normálne, lebo to ty chceš a ty žiješ. Tak je to všetko dobré, tak si to žij. Hej, hlavne, aby si bol šťastný. Aby si bola šťastná dneska, zajtra uvidíme, aké v čom bude počuť šťastie. To je presne nastavenie do nebojovania. No bojuj. To, že to nedáš, je druhá vec, ale aspoň bojuj so sebou, lebo bojuješ o nebo. Tým, že bojuješ so sebou, bojuješ o nebo. Tým, že bojuješ s hriechom, bojuješ o nebo. Tým, že bojuješ. Hej, tie boje sú rôzne, každých máme iné. Hovorím, nezdajme sa nikdy bojov. Keď sme akýkoľvek komplikovaný, zamotaný život mali, to nie je najsmerodajnejšie, že stále so sebou máme ochotu bojovať. Bez toho, či prehráme alebo vyhráme, ale stále máme ochotu a nevzdáme sa toho, že budeme bojovať so sebou. A stále bude o čo? A stále bude to nejako na nás niečo doliehať. Možno to budú iné kapitoly alebo väčšie príbehy, ale stále bude o čo. Bratia, sestry, robíme si takú duchovnú, neplánovanú obnovu. Neospravedlňujem sa, ste zlatí, že si toľko počúvali. Včera dlho, dneska dlho. Zajtra sa už do Polusia presúvame trošku završiť obnovu aj na prvú sobotu. Neplánoval som túto obnovu o Božom milosrdenstve, ale nám to tak vyšlo. Asi Panna Mária nám v tomto októbri tieto prvo, štvrtkovo, piatkovo, sobotné dni naplánovala túto duchovnú obnovu o Božom milosrdenstve. Ja sa z toho teším a teším sa, že tak krásne počúvate, hoci som vás tu včera aj dneska, asi aj zajtra pousanou neskutočne zdržal. Dobre, ešte tie prvopiatkové skutočnosti, ktoré nás dostávajú k Božskému srdcu.